Toto je mojich 24 hodín. Ideme na to. Čo ty? Sorry, že som natočil ranajky, ale nechcel sa mi, ale dobre. Teraz je neviem koľko hodín. Niečo 7 a ideme k zubárovi. Preto som z babku. Originálne by som aj ísť do školy, ale teraz idem k zubárovi, alebo by som zapínal komp cez sobotu, nedelu. Ale originálne teraz idem k zubárovi. Už sme v Trnave. Teraz jde babka zubárovi a potom vám dáme akože natočím vám, že ako sme boli v obchode. Obchodovia, čakáme na bábku, lebo sme zubárovi, niekde tam, alebo ja nevím kam. A čakáme na bábku. Tam má svetlo fábie. Teraz sme s babku v obchode, že babka? A babka pozera to. A babka ty pozera prstené, že? Však ty musíš mať pre frajerku voláky. A nebudú mať frajerku. Nebudeš mať to zbierke hodzinky, že 2,5 tisíce. Takéto si babka kúpi, keď bude mať 50. Takéto si babka niekedy kúpi, že? Takéto hodzinky. A takéto hodzinky máš doma, že? To je stále babka, že 1000 eur? Ne, 1200 také hodzinky. A babka, takéto si kúpiš, takéto. Babka, takéto hodzinky si kúpiš, takéto. Za 4300 eur. Máš také prstené. Lebo ty si babka najbohatšia na svete. No pravda. Zadám ďalšie strich. To stojí iba, že 112 eur. Teraz ideme sa poprechádzať do obchodov. Už sme v Lidli. Oh boy. Tu time, Lidl time. Lidl. Tam ideme rúzi. Pedrik. Parkujeme. Kovia, my sme v obchode a kupujeme. A to bola babka. A tu v Lidli sme dobre, ale to by sa nemal moc natáčať, takže ja toto už vypnem. Sme ponákupovať babku. Toto kúpil, pozrite. A ideme to ochutnať. A poďme na to. A takéto čipsy. Takúto puču som si kúpil a babka ide pozerať na telefón a ženy. Poďme, ideme toto ochutnať. 3, 2, 1. Nám. Tak toto vyzerá znútra. Je to sa dobré. Je to dobré. Je to dobré. 8 z 10, kúpte si to. Ideme teda k zubárovi. Teda ja idem. Druhé jedlo tu máme. Takéto čipsy. Ideme to ochutnať. Tak to je. Ideme.
5 z 10. Tí, ktorí tam hovoria, že čiplavé si to nekúpujte. Ale tí, ktorí máte bez čiplavé, tak si to kúpte. Ľudkovia, už mi spravili kaz, že babka? No, však ale umývaj zuby. Už mi ľudia spravili kaz, bol hrozne dlhý strih. Je práve, že práve 12 hodín a ideme asi s babku do McDonaldu, že? Ideme s babku do McDonaldu. Takže povedz, zeberieme vás do McDonaldu. Ideme na to. Akurát sme v aute, nechceli nám dať lístek. Babka si to vybavuje, snímam. Ja tu pápam čipsy, ňam. Ľudia. Práve 12:20 hodín. Neviem, čo mám hovoriť. Sme vybavení od zubára. A už ideme do toho McDonaldu, tak vám dáme odtiaľ 3, 2, 1, To sme doma, už máme objednané. Máš ranica v aute, plné auto, sráček. Dobre, toto asi konec videa už, neviem, čau, asi zatiaľ, čaute. Možno ochutnávka. A ešte nemá, natočím ochutnávku tohto. Toto ideme Toto ideme ochutnať, neviem čo to je. Premixujem to. Volá, že Mix McDonald's Shaker. Ideme to prešejkovať. Dobre, a ideme to odbaliť. Vyzerá to. Aj to smrdí jak prášok do vifonky. A počuť sa to má dať na hranolky. Tak poďme to do toho nasypať. No. Máme. A teraz akože čo s tým mám robiť do ryti? Nejako shake, tu píše, že shaker, že to má nejako prešejkovať, ale jak? A podám, že to dám do tej do tej Big Macovej krabice. A že to tak prehrkám, dobre, zavriem. Aby sa to tam všetko dalo. A hrkáme, čo sa... Dobre. Otvoríme. Teda ako takto. Trochu sa to rozvykal, ale idem ochutať. Fakt neviem. Je to dobré. Mi to teda chutí. Ja, môžete si to kúpiť, keď chcete. Ale... To je dobré, fakt. Tie hranolky sú dobré s tým. A tu som mal len jednu omáčku, tú druhú som si ešte nedával. A tú druhú chutnám asi v ďalšom videu. Dobre. Konec videa. A zatiaľ, čau. Takže ľudkovia, mi práve teraz je 14:47 a ja sa idem učiť. Moja klávesnica, teda môžem ukázať môj setup, keď chcete, takže tu je moja myš, nejaká Raptor Cobra Steel, takýto to má zvuk. Baterku, ja neviem, 28 má, to je málo, to ja som mal hrozne malinko, toto má klávesnica, zvuk, takýto má zvuk má klávesnica. Dobre, takéto. Tam ideme sa práve učiť, takže keď sa doučím, tak možno vám dám info ďalej. Čo ďalej pôjdeme robiť. Keď sa proste doučím, tak potom vám dám ďalšie info. Čau, zatiaľ čaute. Čo som robil večer, tak to som vás zabudol akurát natočiť, lebo som sa proste musel učiť a potom som ako tak zabudol, že mám ešte nejaké video. Išiel som s kamarádom von a
Proste večer som sa najedol, umyl som si zoby a išiel som spať. Toto bol proste konec videa, takže čau!